Ahojte ľudia, idem hrať jednu hru, ktorá ma najviac baví. Prepáčte za ten zvuk. Môže byť. Môžete vidieť, že mám takéto auto. Dajte odber a like, ak sa vám toto auto páči, ja vám ho kľudne celé ukážem. Kľudne vám ho celé ukážem. Vidíte? Takto som si ho musel dizajnovať. Prepáčte za tú škrablinu, ale inak to bolo dobré. Kúknem sa do storu, že čo tam nového pribudlo. Ideme sa spolu kúknuť. Ak sa vám páči video, dajte odber a like. Dobre, Kári, ale nemám na to prachy. No, ja sa vám snažím čo najlepšie video urobiť, ale sami vidíte, ako sa snažím. Môžete byť radi, že pre vás natáčam aspoň dačo. Viem, že som iba začínajúci youtuber a dneska som vydal 2 videá. 28.9.2023. Ako môžete vidieť, jazdím ako bláznivý. Ak sa toto dostane ku nejakému youtuberovi, tak povedzte, že musí vidieť toto video a musí toto tiež natočiť, lebo ja sa snažím čo najlepšie natočiť, viete? Kadečo mám. Jeden kamarát mi bude pomáhať s tým, lebo on mi to bude dizajnovať. Nemusíte sa báť, aj zajtra vydám video. Fakt sa nemusíte báť. A ma chcete zachrániť, môžete dať like a odber. A to pre vás natáčam večer. Nie len tak. Toto pri každom youtuberovi nemáte. Ja pre vás natočím video kľudne aj o polnoci. Je mi jedno, čo sa môže... Aj keď pôjdem do školy, aj keď prídem zo školy. Ale u mojej mamy nesmiem natáčať. A ak sa o tom moja mama dozvedie, bude to moc zlé. Ale dúfam, že dosiahnem aspoň do roka 500 miliónov odberateľov. Aspoň aby som mal silver button. Robím pre vás čokoľvek, aby ste ma sledovali. Aj keď budem chorý, pre vás budem natáčať. A zajtra vydám ďalšie video o tom, ako vyzerá môj dom. Uvidíte to, ako to bude vyzerať. Bude to celkom dobre vyzerať. Nemusíte sa bať ničoho. Ale bude to dobre vyzerať, alebo nie. Ale chovám veľa zvierat. Veľa vecí mám doma. Oka. A chcete, môžete takoho počuť. Ozvite sa takto. Dobrý deň, máme nové auto, pekné. Nevadí, že kto to povedal. To je môj ďalší kamarát, ktorý tiež môže pomáhať. Ale jednoho kamaráta mám teraz najradšej, lebo ten mi bude najviac pomáhať s tými videami, bude mi tam dávať hudbu a tak. Nechcem vám hovoriť, ako sa volám, lebo to by bolo vyvolať veľký rozruch. A nechcem to riskovať.
Ale chcel som vám to povedať, ale moje priezvisko je Buruškovič. A veľmi vám ďakujem, že ma sledujete. Aspoň takto. A dávajte odbery. Mám 3 zliahnutia za minútu. Aj tak neviem, čo to je, vole. Ale ako náhle som počul o Moonovi a asi Misterovi, tak som to musel robiť. A toto video robím aj pre Raidera, môjho najobľúbenejšieho youtubera. Tak, môžem sa s vami lúčiť. Dajte odber a like a čus. Ešte sa stále ide. Máš prvé video. Nevadí, že to ešte stále pokračuje, ale bye bye!